Nie wiem, czy teraz żyjesz. Nie wiem, čo je v tvojom srdci. Neviem, ako sa momentálne cítiš a neviem, čo prežívaš. Ale veľakrát viem, že sa tvárime lepšie, ako sa máme. Že niekedy hráme také divadielko a niekedy to je pred inými ľuďmi a niekedy to môže byť aj sami pred sebou. Že sami seba klameme a hovoríme, že som OK, že je to dobre, že mám sa celkom fajn, že je to pohodička. A pritom vieme, že v nás, v našom vnútri, je niečo, čo tam vôbec nepatrí. Vieme, že tam možno zreje, možno prináša nejaké zlé ovocie, niečo, čo tam nejakým spôsobom prišlo a my to nejak sa snažíme zakamuflovať, zakryť, použijeme make-up na naše vnútro, aby sme vyzerali OK. A to nie je pravda. Veľakrát potom my žijeme v takom klamstve a toto nie je v poriadku. Pán Ježiš sa modlí a hovorí, že neprosím, aby si ich vzal zo sveta, ale aby si ich ochránil pred zlým. Nie sú zo sveta, ako ani ja nie som zo sveta. Posväť ich v pravde. Tvoje slovo je pravda. A posväcujem sa pre nich, aby aj oni boli posvetení v pravde. Čo je to pravda? Je tvoj život v pravde? Si taký, ako sa tváriš? Dávaš svoje prežívanie, to, čo je v tvojom vnútri, naozaj na vonok. Ja som presvedčený, že mnohí z nás potrebujú vstúpiť do takej pravdy o sebe. Že potrebujú výjsť s tým, čo žijú, tak ako keby na vonok. Čo skrývaš ty? Máš to? Vieš, že možno tie tvoje myšlienky, ktoré ťa prenasledujú a s ktorými sa boríš, že sú niečím, čo ťa jednoducho láme v tvojom vnútri? Čo je možno ten tvoj problém? Sú to tie myšlienky? Alebo vieš, že tvoje skutky nie sú správne? Alebo tvoje túžby? Čo očakávaš? Pán Ježiš veľmi jasne sa modlí, aby sme žili v pravde. On hovorí, že my nemáme byť preč z tohto sveta. Ale máme, on prosí, aby sme boli ochránení od zlého. My máme byť ochránení od zlého. A dokonca to, čo on o sebe hovorí, že prijal ako svoje poslanie, keď čítal v synagóge, tak čítal z proroka Izaiáša zo 61. kapitoly a tam hovorí, že duch Pána Boha je nado mnou. Lebo ma Hospodin pomazal, poslal ma hlásať radostnú zvesť chudobným. Kto sú tí chudobní? To sú ubití toho času. Práve tej situácie, kde Ježiš bol. On hovorí, že práve teraz sa toto naplnilo. A Ježiš je poslaný hlásať radostnú zvesť ubitým. Toto je posolstvo pre nás všetkých. Toto je posolstvo, ktoré Pán Ježiš dáva nám. On prišiel preto, aby tí, ktorí sú ubití, prijali do svojho vnútra tú radostnú zvesť. A tá radostná zvesť je aj pre teba, aj pre mňa. Je to niečo, čo nám dáva nádej do našich životov. Je to niečo, čo nás má dvíhať z toho, kde sme sa možno sami a možno vďaka našim blízkym, možno rodičom, možno priateľom ponorili. On nás chce zdvihnúť do novej radosti, ktorá je od Neho. Nie je to radosť tohto sveta. Nie je to niečo také pozemské, čo skončí, ale je to radosť, ktorú nám On ponúka. A toto čítanie, tento úsek Izaiáša ide ďalej. A on hovorí ďalej, že ma poslal obviazať rany tým, čo majú skrušené srdce. A ja viem, že veľa vecí nás v živote boli. A ja viem, že každý jeden z nás, tam, kde sme prežili určité bolesti. A možno to bolo aj dnes. A možno aj dnes sa niekto na teba krivo pozeral a možno aj dnes ti niečo povedali a možno aj dnes si niečo očakával od ľudí a oni ti to nedali a možno v tvojej rodine je to teraz úplne zlé a tvoji rodičia sa vadia a možno tvoji súrodenci ťa nenávidia a možno tvoji spolužiaci ťa dnes odpísali a nepozvali ťa na nejakú party alebo ja neviem, čo sa deje. A viem, že my niekedy prežívame to, že máme skrušené srdce práve z bolesti, ktorá sa nám dostáva od iných ľudí. A Pán Ježiš hovorí, že ja prichádzam, aby som tieto rany obviazal. Tvoje rany. Aby som zobral tú tvoju bolesť, obviazal to a uzdravil. Je to niečo, čo je nádherné. Viete, On je ten lekár duše. On je ten, ktorý prichádza k nám, aby nás uzdravoval. On tu hovorí, že On prišiel obviazať rany. Nechajme Ho. Nechajme Ho. Vidíme s tou ránou pred Neho a povedzme, Ježiš, mňa to bolí. Bolí ma tento môj život. Bolí ma to, ako to je v mojom živote. A ja neviem, čo mám s tým robiť. Vždy to vychádza na povrch. A stále sa to znova ožíva a bolí to.
povedz: Ježiš, ja potrebujem tvoj dotyk, tvoju milosť. Volajme k nemu, prichádzajme k nemu. Pán Ježiš v Jánovi v 10. kapitole, v 10. verši hovorí, že ja som prišiel, aby ste mali život, aby ste ho mali v hojnosti. A v 5. kapitole, v 40. verši hovorí, že ale vy neprichádzate, aby ste mali život. Viete, to je výčitka. Neprichádzate, aby ste mali život. My potrebujeme za ním prísť. On toto chce robiť aj v dnešný čas. A on pokračuje ešte ďalej. On chce zvestovať slobodu zajatcom a väzneným prepustenie. Možno niekedy sa nám stane v našom živote, že už to nie je len nejaké zranenie, ale môžeme byť zajatí. Možno práve ty už si tak zvyknutý poťahovať cigarety, alebo si vypiť, alebo možno si dať marihuánu, alebo možno počúvať tvrdú hudbu, alebo nejaký iný štýl hudby, že si na tom závislé, že to potrebuješ jednoducho. A keď to nemáš, tak tvoja nervozita sa vybíja do nejakej veľkej kvality a ty si potom nervózny a nevieš čo so sebou, keď to nemáš. A možno to môže byť hoci čo iné, môže to byť tvoja závislosť na internete a možno už aj na Facebooku a možno na hociakých iných veciach. A ty jednoducho to potrebuješ tam ísť. Čekni sám seba, skontroluj sa. Je to problém v mojom živote? Kde môže byť tvoja závislosť? Kde môže byť tvoja nesloboda? A Pán Ježiš hovorí, že ja prichádzam, aby práve tí, ktorí sú zajatcami, aby boli prepustení. Ktorí sú zajatí a vo väzení, aby boli prepustení. On to chce urobiť. Ja neviem o nikom inom, kto toto môže urobiť za nás. Ježiš hovorí, že ja som cesta, pravda a život. Ak nájdeme tú pravdu, tak nájdeme tú cestu do života, ktorý nám on ponúka, do života v hojnosti. A ja nič iné nechcem hľadať, iba to, čo on nám ponúka, čo nám dáva. A on hovorí ďalej, že a ohlásiť rok Hospodinovej priazne na potešenie všetkým zarmúteným, položiť veniec na miesto popola, olej radosti na miesto smútku a slavnostné rúcho na miesto sklesnutého ducha. Toto je niečo, čo sa nám ponúka. A ja mám taký dojem, že my niekedy sa tak tvárime, že to nepotrebujeme. A možno aj ty si kresťan a možno chodíš aj na stredko a možno sa aj modlíš a chodíš do kostola možno každú nedeľu a možno aj na nejaké sviatky. Ale na druhej strane nie je to v nás žité. Nemáme tu slobodu Božieho syna, Božej dcery. Nemáme tu slobodu Božích detí. Ježiš je ten, ktorý je osloboditeľ. Ježiš prišiel, aby oslobodil Boží ľud, aby mu vrátil slobodu Božích detí. Ten prvý princíp je to, ja potrebujem vojsť do pravdy o sebe samom. Kto som? Čo žijem? Kam idem? O čo mi ide? Aké sú moje túžby? A potom, keď prídem na to, že nie všetko je čisté, nie všetko je tak, ako by malo byť, tak môžem prísť za Ježišom a povedať mu: Ježiš, ja ťa veľmi potrebujem. Ježiš, ja ťa hľadám. Skúsme možno o tom rozmýšľať. Dajme si taký čas takej pravdy. Vstúpme do pravdy, o ktorú sa Ježiš modlí. Pravdy o tebe, pravde o mne. Je to o nás. Čo s tým urobíme? Ježiš je stále pripravený nám pomôcť. Stále. Aj teraz. Aj v tejto chvíli. Aj v tejto minúte. Je to otázka, či my sme pripravení. Či ty si pripravený, či ty si pripravená. Môžeme sa teraz chvíľku spolu modliť. Pane Ježišu, ja ti ďakujem za to, že ty aj teraz nás počuješ. Že aj teraz vieš o nás, aký sme a kto sme. Vieš o pravde, klamstve, o falošnosti v našom živote. A ja ťa veľmi prosím, aby tvoje svetlo prišlo do nášho života. Aby tvoje svetlo, ktoré odhalí každú lož, klamstvo, všetko to, čo je prikryté niečím, aby to vyšlo najavo. Prosím, Pane Ježišu, aby to nebolo len niečo, čo nás ešte odstraší o nás samých, ale nech je to niečo, čo nás povzbudí prísť k tebe. Veľmi ťa prosím, aby ty si sa nás dotýkal, aby ty si sa nás ujal, aby ty si nám dával život v hojnosti. Prosím, požehnávaj nás. Chceme ti patriť a potrebujeme ťa, lebo ty jediný si cesta, pravda a život. A túžime po tebe, lebo ty si pánom a kráľom našich životov. Tak prosím, jednaj v nás. Amen.